poslanci, pani poslankyňa, vítam vás na obecnom zastupiteľstve 21. poradí. Konštatujem, že sme uznášania schopní v počte 5 poslancov. Prejdeme k bodu 2. Určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice voľba návrhovej komisie. Uznesenie číslo 201 z roku 2026 obecné zastupiteľstvo Mokroháji schvaľuje návrhovú komisiu v tomto zložení. Predseda komisie Igor Virgas, člen komisie Štefan Tokoš, pani Viera Machová, overovatelia zápisnice magister Radoslav Tokoš, magister Tomáš Horváth, zapisovateľ Martina Mikulová. Dávam hlasovať prítomným poslancom, kto je za. Ďakujem. Všetci proti, nikto, zdržal sa nikto. V bodu číslo 3 schválenie programu. V tejto chvíli poprosím teda predsedu návrhovej komisie. Dobre, ešte ja to teda doriečku. Uznesenie číslo 202 z roku 2026 obecné zastupiteľstvo schvaľuje program, ktorý bol vám predložený doručený, avšak stali sa určité okolnosti. Poprosím pána poslanca Radka Tokoša. Čiže vzhľadom na to, že nám bolo doručené späťzatie návrhu hlavného iniciátora, teda prerokovania schválenia zmien a doplnkov územného plánu obce Mokrý Háj, pričom nemáme k dispozícii ani znenie uznesenia, ktoré by malo byť schválené. Navrhujem preto, aby sme hlasovali o vypustení bodu 4, 5, 6 z programu. Ďakujem. Ďakujem. Každému vám bolo doručené do mailu od pána Milana Hutu ten dokument. Ja som nedostal. Tak ja to otvorím, pokiaľ prečítam. Včera sme obdržali na podateľnú, teda aj my, obecný úrad, zo strany navrhovateľa žiadosť o zvolanie mimoriadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva pomôčka zrušenie. Dňa 6. citujem, vlastne čítam ten text, ktorý doručil pán Huťa. Dňa 6. augusta 2026 som ako navrhovateľ doručil na obecný úrad žiadosť o zvolanie mimoriadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva z dôvodu prerokovania a schválenia zmen doplnkov územného plánu obce Mokrý Háj. Na verejnom prerokovaní zámerov, ktoré sa konalo dňa 13.8.2026 v kultúrnom dome, patrí absurdné a ničím nepodložené obvinenia na poslancov obecného zastupiteľstva, že zobrali úplatok za to, že podpísali žiadosť o mimoriadne zvolenie obecného zastupiteľstva. Poslanci konali z vlastného presvedčenia a dobrej viere posunúť obec dopredu a vybudovať jednu krásnu vinohradickú lokalitu. Na základe uvedených skutočností som sa rozhodol stiahnuť prerokovanie tohto zámeru na mimoriadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Celé stretnutie v kultúrnom dome bolo zinscenované, nieslo sa v nepriateľskom duchu, čo som vnímal ako osobnú antipatiu voči mojej osobe od určitej skupiny obyvateľstva. Neboli predložené žiadne relevantné, odborné ani akceptovateľné dôvody predloženému zámeru. Pre ukludnenie situácie a napätia v obci preto nateraz zastavujem všetky aktivity ohľadom lokality Nové Hory. Takže to je všetko k tomu listu, ktorý sme obdržali ako na obecný úrad, tak aj poslanci. Takže teraz môžeme pristúpiť k tomu hlasovaniu. Ak teda ešte môžem otvoriť rozprávu.
rozpravu v rámci poslancov. Ty úplatky jak? Vrátime ty úplatky. Ale není treba. Že ak nikto nemá žiadne pripomienky do rozpravy, tak môžeme pristúpiť k hlasovaniu. Tak to vyblúd. Kto je za, aby sa vypustil bod 4, 5, 6 z tohto programu? Ešte raz opakujem, hlasuje sa, kto je za, ako dal poslanecký návrh pán magister Jaroslav Tokoš, že vypustí na základe tohto dokumentu, ktorý som tu prečítal, bod 4, kde je zápisnica, bod 5 a 6, čo navrhovateľ riešil. Takže všetci, ďakujem. Proti nebol nikto, zdržal sa nikto. Takže pokračujeme v programe. No, je tam ako možnosť rôzneho diskusie. Ja v rámci rôzne by som sa opakoval možno v tom všetkom, čo som tu hovoril na verejnom prerokovaní z pohľadu obce, ako hovorím, je to kultúrne dedičstvo všetkých obyvateľov obce, aj tých členov pozemky a nebývajú priamo túto a je dôležité zachovať túto lokalitu a prísne dodržovať a regulovať výstavbu, ako ak by tam už teda prišlo k nejakej tej výstavbe do budúcna. Je dôležité, aby tá obec to nadstavila tak, aby boli najmä obyvateľia a majiteľia pozemkov, ktorí sú v tesnej blízkosti, spokojní a nenarušilo to kultúrne dejstvo a celkom to kultúrne dedičstvo našej obce, ktoré doposiaľ si myslím sa nám pekne, alebo teraz v tejto dobe sa nám pekne rozvíja to kultúrne dianie v tejto lokalite, čiže z môjho pohľadu hovorím, aby som sa opakoval v tom bode rôzne a prejdem do bodu diskusie, kde dávam najprv možnosť poslancov, každému v rámci možnosti sa, ak chce teda vyjadriť, alebo ak niečo má k tejto téme. No, Davide, čítal som, že to bolo zmanipulované, že sme dostali úplatky, môžeš to ešte raz prečítať? Ja som ten mail nedostal, áno. Takže nevím, o co ide, ešte raz prosím ťa zopakuj. Ten odstavec pán Milan Huťa zoštilizoval, prečítam na verejnom prerokovaní zámeru, ktoré sa konalo dňa 13.8.2020 v kultúrnom dome, padli absurdné a ničím nepodložené obvinenia na poslancov obecného zastupiteľstva, že zobrali úplatok za to, že podpísali žiadosť o mimoriadne zvolenie obecného zastupiteľstva. Poslanci konali z vlastného presvedčenia v dobrej viere posunúť obec dopredu vybudovať jednu krásnu vinohradeckú lokalitu. Na základe uvedených skutočností som sa rozhodol stiahnuť prerokovanie tohto zámeru na mimoriadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Ďakujem. Takto to citoval alebo aj cíti pán Milan Huťa. Má niekto z poslancov do diskusie niečo ešte? Ďakujem. V tejto chvíli teda dávam slovo verejnosti, ak by niečo mali v rámci diskusie do tejto témy. No to bych mohl já povídat na to něco. Já jsem jasně povídal, Sekundu. že to zaváňá mafiánskýma praktikama a korupcí. Že si zavolal starostu celý ansámbl poslanecký za chrbtem starostu. A že ich tam nějak zřejmě ovlivňoval, ale že jim tam dal nějaký úplatek, a o co to ne, akorát jsem povedal, že to zaváňá takýmto způsobem. Ďakujem. Ono, zákon o obecnom zriadení hovorí, že 1/3 z poslancov ako náhle prinesú žiadosť na obec, tak starosta je povinný do 15 dní zvolať do zastupiteľstva. Ja som to reflektoval, riešil. Čiže
ja viac v tom nebudem hľadať ani nejak, hovorím, my sme zákonným spôsobom postupovali, zvolalo sa zastupiteľstvo mimoriadne, na margo toho teraz prišlo späť vzatie, čiže to je z mojej strany všetko. Ak má niekto ešte niečo, kľudne môžeme rozdebatovať, je tu teraz tá možnosť, ja som možno na začiatok zabudol povedať, že dnešné stretnutie je zaznamenávané na audio a video, tak to ešte doplňam, ale vidím, že sa hlási tady Tobias Maluk, tak dávam slovo. Áno, ďakujem veľmi pekne. Ja sa hlasím len z toho dôvodu, že on je síce ten návrh stiahnutý, ale myslím si, že by bolo fajn, aby to aj takto verejne zaznelo, že tomuto návrhu sa venovala aj kultúrna... Pomalší rozprávať, pomalší. Dobre, posnažím sa, ja som zvyknutý rozprávať rýchlo. Venovala sa tomu aj kultúrna komisia, ktorá k tomu prijala aj stanovisko, a rád by som ho tu prečítal, aj keď je v tomto bode už zbytočné, ale myslím si, že by obyvateľia mali vedieť. Komisia kultúry, mládeže a športu neodporúča obecnému zastupiteľstvu v Mokrom Háji schváliť návrh zmien a doplnkov územného plánu obce predloženého na 21. zasadanie obecného zastupiteľstva v Mokrom Háji. Odôvodnenie: Komisia kultúry, mládeže a športu obecného zastupiteľstva v Mokrom Háji vníma rizika, ktoré by zmena územného plánu mohla spôsobiť s ohľadom na blízkosť pozemku, na ktorom sa odohrávajú kultúrne podujatia v obci. Komisia taktiež zdôrazňuje fakt, že vinohradnícke domčeky, tzv. Budy, už existujúce v oblasti Nových Chôr slúžia okrem iného individuálne organizované oslavy a iné súkromné podujatia produkujúce zvýšenú hlučnosť. V prípade výstavby budov slúžiacich aj na trvalý pobyt by bolo legitímnou požiadavkou obyvateľov oblasti žiadať ich ukončenie pred 22. hodinou alebo iným spôsobom obmedzovať z dôvodu, že neprimeraným spôsobom zasahuje do ich súkromia. Po druhé, komisia, uvedomujúc si dôležitosť vinohradníctva ako kultúrneho prvku pevne spojeného s oblasťou Horného Záhoria a obce Mokrý Haj, vníma predložený plán výstavby ako nekompatibilný so zachovaním vinohradníckeho rázu oblasti a pred jeho schválením vníma potrebu celospoločenského konsenzu ohľadom tak výraznej zmeny. Ďakujem. Ešte niekto má nejakú pripomienku do diskusie? Ja len na margo vás, čo sa týka toho a tých praktík, ako ste uviedli, aby som vám vysvetlil teda môj pohľad na danú situáciu, na danú vec. Každý jeden z nás tu poslancov prítomných bol zvolený občanmi tejto obce. Každý jeden z nás zastupujeme záujmy určitej skupiny, a neviem, kto mňa volil, a neviem, kto druhých ľudí bol, ale volil. Tým pádem sme dostali nejakú dôveru a tým pádem by sme sa mali vedieť aj rozhodovať. V tomto smere si myslím, že bolo korektné, že každý z nás poslancov bol Milanom Buťom, ktorý bol takisto volený, oslovený a na to, aby sa zúčastnil toho stretnutia. To stretnutie bolo úplne, dá sa povedať, totožné, ako to prebiehalo. V tom zmysle, že nám predložili ten papier, my sme mu povedali svoje výhrady, len to bolo súkromne povedané. Hej. To neznamená, že sme s tým súhlasili. Ani to neznamená, že som s tým ja súhlasil. To len znamená to, že každý jeden z nás to zobral zodpovedne a umožnil tej skupine ľudí, ktoré zastupuje Milan, aby vôbec sa uskutočnilo toto verejné prerokovanie, kde každý z nás si vypočul váš názor, pretože reálne takéto rozhodnutie z môjho pohľadu zasahuje veľké množstvo občanov našej obce, a nie všetkých teoreticky. Či už sú to tí, čo tam majú tie údy, alebo sú to tí, ktorí sa zúčastňujú tých akcií, ktoré tam sú. A teda je korektné si vypočuť ten názor a následne sa rozhodnúť. V tomto smere sme tak urobili každý jeden z nás a teraz by sme prijali to rozhodnutie. To, že Milan zobral ten návrh späť, je jeho vlastné rozhodnutie. A teda to neznamená, že keď takéto niečo sa uskutoční, že sme boli za. Len toľko sa chcem.
bych se pozastavil nad tým, že teda jak ho to mohlo napadnúť zvolať vás poslanců, keď starosta byl odjetý preč, nemu za chrbtem. To bylo súkromne To mi nejde do hlavy, no. To je otázka. To je na to možno, že právo, alebo ja neviem co, ale nie je to v rýchtiku. No, Ale to je otázka presne na Milana v prvom rade, ale v druhom rade my si musíme uvedomiť, aký je rozdiel medzi starostom a obecným zastupiteľstvom. Obecné zastupiteľstvo je orgán, ktorý schvaľuje prezidenta aj tieto veci a starosta vykonáva tú vôľu obecného zastupiteľstva. Čiže toto je ten podstatný rozdiel. Viete, to je normálne súkromná akcia, áno, dobre, za to, že sem zastupiteľ, ty mňa zavoláš na pohárek vína, tak ja to Mluvil do duše akurát, nic inšího. Ono to vrhá veľa pohľadov, áno. Jednoznačne si myslím, že keby sa to stalo za minulého vedenia, niekde, že by sa poslanci nejakým spôsobom sústredili a doručili to, takisto by možno ten predchádzajúci starosta a predchádzajúce vedenie prísť s tým nekorešpondoval a museli by vykonať zákonné veci, ako som vykonal teraz ja. Samozrejme, vždy je dobré to odkomunikovať. Milan, hovorím, aj prišiel, sme to riešili, ale moje posledné slova boli také, že treba to poriešiť najmä s poslancami obecného zastupiteľstva, ale myslel som s tým, že sa stretneme na úrade, povieme si nejaký regulatív nejakým spôsobom, ale Milan sa rozhodol takýmto spôsobom, ako tu bolo povedané, je to otázka naňho, prečo, ako a prečo som tam po prípade ja. Áno, obecné zastupiteľstvo je nadradené starostovi a dáva mu nejaké tie úlohy a rieši, ale bolo by fajn vždy zvoliť to miesto na tom obecnom úrade, nech je to také korektnejšie a nemáme čo skrývať jeden pred druhým, lebo ozaj už tu aj padlo z verejnosti minule, že akým spôsobom sa pán Huťa dostal k tým pozemkom a jedno s druhým. Ono, môžeme o ten spekulovať hociako, vytvoriť si hociaký príbeh, ako to bolo. Ja len viem toľko, že keď som v minulosti ja chcel možno 7 rokov naspäť od vedenia družstva pred mojou chatkou kúsok pozemku, tak mi bolo povedané, že nie je problém, avšak musím sa spýtať vedenia obce. Vedenie obce toto rázne zakázalo, tak mi bolo odkázané a nemal som možnosť. Takisto bolo nejakým spôsobom Pálovi Snopkovi, či už ja neviem, ako jednoducho chcel tam riešiť výstavbu, nebola mu nejakým spôsobom už odporúčená a riešilo sa to. Čiže všetko nejakým spôsobom niekde niečo poukazuje, ale každý si pod tým môže povedať a vysvetliť čokoľvek. Ja teraz nemôžem označiť priamo niečo, nechcem sa dostať do pozície ohovárania, alebo ťažko sa preukazujú nejaké veci, ale určitá organizovanosť tej spoločnosti je vždy, asi bola a bude, a či už pôjde správnym smerom alebo zlým je len na vás. Čiže je dôležité, že ako náhle sa to dostalo k mieru, zvolal som to verejné zhromaždenie na prerokovanie týchto vecí, aby sme sa dozvedeli každý jeden dôkladne o skutočnosti a ne nejaké, ja som bol zásadne proti tomu, aby to pod nejakou pokličkou prešlo túto, že si to poslanci len na zastupiteľstve nejak prebehnú, ktoré by možno nebola ani tak informovaná verejnosť, že sa prerokováva toto. Čiže ja som mal ten zámer, aby to išlo tým verejným prerokovaním toho zámeru, aby sme sa čo najviac všetci dozvedeli, čo sa chystá, čo tu bude. A konečné vlastne slova toho listu sú tu také, že pre ukludnenie situácie a napätia v obci, preto na teraz zastavujem všetky aktivity ohľadom lokality Nové Hory. Čiže nie je boj vyhratý, ako sa povie, sme naklonení rokovaniu, riešeniu. Je zrejme, že majiteľ pozemku bude chcieť do budúcna tam niečo riešiť, ale ako som ja mu navrhol, jedno z riešení je aj zámena. Môžeme ísť do zámeny, ale zákonný spôsob je taký, že znalecký posudok jeden sa posúdi, druhý sa posúdi a všetko sa predáva alebo zamieňa jedine na základe znaleckého posudku. Čiže není to ani krátka cesta, ani jednoduchá. Jednoducho za môjho pohľadu aj na toto všetko, že kde bolo predchádzajúce vedenie s myšlienkami tohoto pozemku. Keď sme mali možnosť pozemkových úprav, malo byť na prvom mieste pre nich získať ho do majetku obce. A to sa tam nedialo.
Čiže to je zvláštne toto, či to bolo nemožné. Na druhej strane všetci dobre vieme, že nejakým spôsobom byl pán Huťa aj zvolený ako predseda pozemkových úprav. Áno? Čiže tam veľa vecí je zvláštnych, ale hovorím, každý si to pospájate sami a na nás už bude, pokiaľ ja tu budem, akože bojovať za tú správnu vec, udržať tú lokalitu taká, aká je, ako sme ju postali my do vienka, tak ju dozdať ďalším generáciám a jednoducho nedať sa. Takže asi toľko, ešte pokiaľ niekto, ak nikto, tak pomaly ukončíme dnešné stretnutie, ale ďakujem a ukončíme dnešné zastupiteľstvo. Dovidenia.